Keď som sa ja narodil a som sa vyrástol, ešte televízor nebol, tak sme nemali inakšiu hračku, jak sme chodívali ku pastierom. Od tej doby to robím, tie palice, to tajomstvo nám nechceli odovzdať. Tie prvé 2-3 sa mi nepodarili, ešte som aj plakal. Taký som bol smutný. Aj som plakal, že sa mi nevydarilo. A ja som to chodíval každé 2 týždne, 3 týždne kontrolovať, či jak to rastie. A som videl, že to nejde. Na druhý rok som bol zvedavý, či to vypučilo znova, alebo nie. Či sa to nevysušilo, alebo neukradol takto. A som ešte aj plakal, keď sa mi to nepodarilo. No, to by aj bolo. To pekné. No, ideme. Bude to pekné a je to brekyňa. Odrežem tieto konáre, aby to nezavádzali nám. To sú zbytočné. A potom začneme narezávať. No, a je to. Vybereme si jednu stranu a s nožíkom narežeme takých 1,5-2 cm vo výške furt jedným smerom. Takto. A to približne asi takých 40-50 cm. Takto, pekne. Zarezávame nielen do kôrky, ale normálne aj do živého. Takedy aj zabudnem, že koľko som vyrobil, alebo kde som našiel ich. No a furt chodívam, rozmýšľam okolo toho a teraz si zrobím aj také zápisy, napíšem do kalendára, aby som to nezabudol. Ale sú aj pastieri, ktorí ešte furt používajú tie palice, aj oni to nám ukradnú. No ale keby som našiel ja, to je taký nepísaný zákon a ja by som ich vedel ukradnúť. Takže za to sa nehnevajú ani pastieri. No, narezané to máme. Pán Boh, uchovaj to, na rok prídem pozrieť na to. Teraz, aby som nezabudol. 1, 2, 3, 4, 5 krokov. No, za dobrú prácu, dobrá odmena. Dáme si dobrej slivovičky. Medená nyáj, környes körül a hegyalja, de vajon hol álljak elébe, a sűrű erdő közepébe. Hogy beestelettem egy völgybe, feltekintettem az égre, szép csillagok ragyogjatok. No, keď sa dobre pamätám, už to má byť tu. 1, 2, 3, 4, 5, 6. A už je to tu. Aké je to pekné. No, to môžem aj vyrezať. Chvála Bohu. Pekné je to. No. Túto palicu som orezal pred 2 rokmi. A o 2 roky to tak pekne vyšlo,
že to teraz už môžem zobrať, môžem ho pekne opáliť, samozrejme, a budem to používať. No, a už si moja krásna. To je pekné. Tak kus opálim, aby som vedel stiahnuť túto vonkajšiu stranu, ako to tak s nožíkom kus narežem, čo mám už nahriaté. Pekne to zíde dole, vidíte? Najlepšie drevo je brekyňa, lebo ten sa pekne zahojí a tie pekné tvary, čo som narezával, to pekne vyndú. Ale dobrá palica je aj dreň, len to sa nemôže s tým spôsobom urobiť ako s poplom, ale to treba vyúdiť, aby to bolo pekné. Takisto vyúdiť jak slaninu a potom to ostane taká červená, taká pekná. Kým je to horúce, tak ľahšie sa tu vyrovnáva. Teraz dáme ešte kus farbičky na to. Palicu mám opálenú. Teraz si pripravím popol z dreva. Pomiešam s vodou, ako na mátu. A už to máme. No. Teraz to postavíme na bok. Necháme tu stáť asi 1 alebo 2 dni. Až odpadne tá malta, už to bude pekné červené. Keď sa mi to vysklo, pekne odbijeme a očistíme to. Vyzerá to pekne. Umieme s vodou aj kevkou. Pekné je to, fajné. To ma teší. To ďalšie, ako keby moje decko bolo. Ten špeciálny lak je kôrka od slaniny, od údenej slaniny, koška, a to je dosť masná, a s tým to namazali a to ani nepremoklo a bolo to také pekné, lesklé, fajné. To ja som mohol mať takých 10-12 rokov, keď som začal prvýkrát s palicami, čo som naučil od starého otca. On ma naučil, ako palicami narábať, ako tancovať s nimi, a môj otec. Potom som sa dokonoval pri mojom otcovi.